Tatko Pepa. A toto je môj braček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Pepa a George sa dnes budú hrať v záhrade u starkých. Starky, chytaj! Chytaj! A to je čo? Dinosaurus! Dinosaurus? Starky, čo teraz robíš? Sadím tieto semienka. Semienka? A na čo sú semienka? Zo semienok vyrastú rastlinky. Urobím malú jamku a vložím do nej semienko. Potom ju zakryjem zemou a polejem. Všetko, čo v tejto záhrade vidíte, vyrástlo z takýchto malých semienok. Aj táto veľká jabloň? Áno. Stačí zasadiť do zeme malé semienko a vyrastie z neho veľký strom. Najprv takýto malý stromček, no a po pár rokoch vysoká jabloň, ako je táto. Au! V každom jablčku sú ďalšie semienka. A z tých budú ďalšie jablone. Presne tak, Pepa. Starky, vieš čo? Chcem si zasadiť semienko. Chceš si zasadiť toto semienko jahody? Áno, ak smiem. Z tohto malého semienka vyrastie onedlho sladká jahoda. Najprv urob jamku. Do jamky dám semienko. A zakryjem ho zemou. Môžem ti to semienko poliať? Nie, nie. Urobím to sama. Dobre. A teraz počkáme, kým vyrastie. George a Pepa čakajú, kým semienko vyrastie. Vôbec nič sa s ním nedeje. Nesmieš byť taká netrpezlivá, Pepa. Nejaký čas potrvá, kým vyrastie. Pepa, George, je čas ísť domov. Ale my čakáme, kým vyrastie moje semienko. Chcela som si dať jahodu do čajíka. Nič sa neboj, Pepa. Nájdeš tú rastlinku, ktorá vyrástla zo semienka. A budú na nej sladké jahody? Jasné. Poď už, Pepa. Ahoj, starý otec. Pá, pá, jahodka. Starky sa o Pepinu jahodku staral. Po niekoľkých dňoch zo zeme vyrástla maličká rastlinka. Rastlinka bola každým dňom väčšia a väčšia. A jedného dňa našiel Starky niečo nevídané. Máme jahody! Starky, sme tu zás! Pepa a George prišli na návštevu. Starky, Starky, vyrástla moja rastlinka? Áno, to je ona. Páni! Jahody! Ďakujem ti, Starky. Môžeme si tu zasadiť ešte niečo? Áno, ale teraz si George vyberie, čo zasadí. Áno, vyberá si George a vyberie si mrkvu. Starky, George chce, aby mu vyrástla mrkva. George, chceš, aby ti vyrástla mrkvička? Nie. A čo by si chcel vypestovať? George už vie, čo by chcel vypestovať. Dinosaura! George chce vypestovať dinosaurí strom. Ale George, dinosaury nerastú na stromoch. Dinosaurus! Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.